Dobrý deň, pozdravujem z mesta Holíč na Záhorí. Práve z tohto miesta na ulici SNP mám pre vás na predaj zrekonštruovaný dvojizbový byt, kde ozaj netreba nič riešiť, stačí sa len nasťahovať. Nech sa páči, poďme si ho pozrieť. Tento byt sa nachádza chôdzou pár minút od centra mesta. Výhodou tohto bytu je kompletná rekonštrukcia. Tento moderný dvojizbový byt je úplne zrekonštruovaný, čiže bez starostí, netreba nič riešiť, len sa nasťahovať. Byt sa nachádza na 4. poschodí zo 7, čo ponúka skvelý výhľad a zároveň pohodlný prístup. Byt disponuje väčšou kuchyňou, balkón bol zrušený a priestor bol využitý na zväčšenie kuchyne, ktorá teraz ponúka viacej miesta. K bytu prislúcha útulný interiér, je navrhnutý tak, aby bol útulný a pohodlný, ideálny pre jednotlivca alebo pár. Priestranná kúpeľňa poskytuje dostatok priestoru pre vaše pohodlie a relaxáciu.